Toto video začnem mimoriadne netradične, a to prehlásením. Hneď na začiatku prehlasujem, že termíny ako malý gašpárko ani veľké divadlo použité na www.súkromnydôchodok.eu nie sú žiadne osoby ani firmy. Teda nie sú tým myslené žiadne spoločnosti ani ľudia. Obidve slovné spojenia sú použité ako obraz 1-eurovej mince a 500-eurových bankoviek. Postará sa o vás štát? Súkromný dôchodok je projekt, ktorého som spoluautorom. Moje meno je Pavol Valúch. Želám príjemné chvíle pri sledovaní tohto videa. Tretí pilier je u nás vlastne od svojho vzniku, ani neviem, či podceňovaný, podsúvaný do úzadia a možno do istej miery i diskriminovaný. Som presvedčený, že neprávom. Prečo? Na rozdiel od prvého alebo druhého piliera, ktoré nemusia vyhovovať úplne každému, tak tretí pilier je skutočne pre všetkých. Peniaze pre budúce dôchodky spravujú doplnkové dôchodkové spoločnosti. Sú to spoločnosti, ktoré majú za úlohu pomôcť pri tvorbe dôchodkov. Zároveň tým pomáhajú sociálnej poisťovni, ktorá nemôže donekonečna platiť viac, ako dostáva. Hrniec peňazí, ktoré tieto spoločnosti obhospodarujú, nie je rozhodne malý a predstavuje sumu viac ako 1,5 miliardy eur. Z tohto videa sa dozviete, pre koho je tretí pilier dobrovoľný a pre koho povinný. Pozrieme sa pod pokličku a pozrieme sa, čo sa deje s vašimi peniazmi vnútri doplnkových dôchodcovských spoločností. Tretí pilier býva všeobecne označovaný ako dobrovoľný a pre každého. To, že je pre každého, je pravda. To, že je dobrovoľný, celkom pravda nie je. Výnimkou sú ľudia, ktorí vykonávajú tzv. Rizikové práce. Pre nich je tretí pilier povinný. Platí to pre zamestnancov, u ktorých za správne pracovné zaradenie zodpovedá zamestnávateľ. Ale pozor! Platí i pre živnostníkov, ktorí robia práce v tretej alebo štvrtej rizikovej skupine. Tí sú zodpovední sami za seba v plnej miere. Len pre zaujímavosť, ako najčastejší rizikový faktor u nás je hluk. Nadmernému hluku je vystavených takmer 70% ľudí, ktorí vykonávajú rizikové práce. Na druhom mieste je riziko nákazy z chemikálií, a to predstavuje zhruba 25%. Keď to celkovo vyjadrím dvomi číslami, tak u nás vykonáva rizikové práce takmer 100 000 zamestnancov a z toho je celá pätina žien. No a v neposlednom rade sa z tohto videa dozviete, aký prospech môže priniesť tretí pilier práve vám. Zostanete na krku vlastným deťom? Zaujíma vás, čo robí DDS-ka s vašimi peniazmi? Zo zákona je povinná vytvoriť minimálne jeden výplatný fond. To je mešec, ktorý môže použiť na bezpečné aktivity vo forme dlhopisov a bezpečných investícií. Je preň charakteristický relatívne nízky výnos, ale vysoká bezpečnosť. Okrem toho musí DDS-ka vytvoriť minimálne jeden príspevkový fond. Všetky DDS-ky majú ale takýchto príspevkových fondov viacej. Peniaze z týchto fondov sú investované do akcií, dlhopisov a iných investícií. Miera zisku je tu teda vyššia, ale úmerne rastie i miera rizika. Zjednodušene povedané, platí staré známe. Čím väčší zárobok, tým väčšie riziko a naopak. Tak ako tak, DDS-ka zhodnocuje vaše úspory a vytvára váš balík peňazí. Vaše peniaze potom môžete čerpať vo forme starobného alebo výsluhového dôchodku. Máte tiež možnosť jednorazového vyrovnania, čo je vlastne vyplatenie vami nasporených a zhodnotených peňazí. Kto vlastne vytvára finančné zdroje v treťom pilieri? Do tretieho piliera môžu prispievať zamestnávatelia, zamestnanci, jednočlovekové alebo malé rodinné eseročky, študenti a vlastne každý občan, ktorý dosiahol vek 18 rokov a v neposlednom rade i ľudia, ktorí pracujú v zahraničí.
a možno sa budú chcieť vrátiť na Slovensko. Aké výhody predstavuje tretí pilier pre vás? Zamestnanec má výhodu v tom, že mu zamestnávateľ môže prispievať buď percentom z hrubej mzdy, alebo pevnou sumou. Môže si prispievať i on sám, podľa toho, ako mu to práve teraz vychádza. Peniaze v treťom pilieri sú dedičné, úplne pre všetkých zúčastnených. Podliehajú teda dedickému konaniu a ak by ste nemali možnosť čerpať, tak peniaze zdedia vaše deti alebo ten, koho si vy sami určíte. Môžete to urobiť hneď na začiatku, alebo to nemusíte uviesť vôbec. Sami sa rozhodnete. Táto výhoda platí úplne pre všetkých, ktorí prispievajú do tretieho piliera. Štát podporuje to, aby ľudia sporili v treťom pilieri formou daňovej úľavy. Máte možnosť sami si uplatniť, či už v ročnom zúčtovaní dane ako zamestnanec, tak v daňovom priznaní, ak podnikáte ako živnostník. Daňovú úľavu si môžu uplatniť zamestnanci, živnostníci, rovnako aj študenti, ak sú v pracovnom pomere. Vedeli ste, že rovnako, ako je možné optimalizovať dane, dajú sa optimalizovať i odvody? Túto možnosť využijú hlavne zamestnávatelia, jednočlovekové a malé rodinné eseročky a do istej miery i živnostníci. Tretí pilier je jednou zo 4 nôh nášho pevného dubového stola, ktorý sa volá súkromný dôchodok. Vstupte zadarmo do programu Súkromný dôchodok a my vám pomôžeme, aby váš malý Gašpárko hral vo finále Veľké divadlo. Toto video je na konci. Som rád, že ste ho sledovali až doteraz. Máte určite priateľov a známych na sociálnych sieťach, ktorí by možno radi hrali Veľké divadlo s malým Gašpárkom. Zdieľajte s nimi toto video, skopírujte si ho na Facebook a pomôžte tým svojim priateľom a známym vstúpiť na dosky, ktoré znamenajú svet. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás. Majte sa krásne. Urobte niečo pre seba. Súkromný dôchodok.